Čauko, vítam vás pri tomto videu, pozrieme sa na Morrigane, pozrieme sa na celú fúziu, um, najprv si ale rozoberieme ju ako hrdinu, potom sa pozrieme na to, z čoho sa ona skladá, zakončíme to eventom a tým, či vám odporúčam uh, ju robiť, ako ťažké sú um, eventy, turnaje, ako celá táto fúzia je nakoncipovaná a tak nejak celkovo to zhodnotíme. Takže poďme, poďme na ňu, je to BAM! Magic Supports s undeadou. Nečakal som inak, že bude ona Undead. Neviem ako vy, ale keď som videl ten jej obrázok, tak som si ju predstavoval um, skôr buď ako Dark Elfa, alebo práve do tých Sylvan uh, Watcherov, čo je nová fúzia, ktorej sa budeme venovať v nejakom inom videu. Ale teda, dali ju ako Andeda, um, veď ono to bolo v podstate aj v patch notes um, napísané, iba hovorím z toho, keď som videl ako obrázok čempa. Nejako som si nevšimol, že za je Faction. Um, čo sa týka teda spelov, tak poďme pekne krásne od A1. -ky. A1. Decrease Speed. Um, na Hydre je to celkom fajn. Um, proti um, Iron Twins je to celkom fajn. hej, ten boss, v ktorom získavate um, srandičky na Awaken. 70% šanca na to, že dáte veľký. Celkom fajn. A2 máte po vybu vybukovaní 100% šancu, že ukradnete buffy z jedného enemáka. Zároveň 100% šanca, že dáte true na všetkých um, na jedno kolo. A um, dáte decrease accuracy, ak idete proti bossovi a nie um, obyčajné jednotky. Ja to chápem tak, že ten decrease accuracy dáte proste napríklad na Hydru. Um, škoda, že tam oni nenapísali, že či to dáte na všetkých bossov. Z tohto ja to chápem, ako keby to dáte iba na toho jedného bossa. Ale vy, keď, tam, keď je tam napísané, že trúfir na všetkých enemákov a v rámci, v rámci tejto časti je tam napísané, že Decrease Accuracy um, ak to bude boss, tak by to mohlo znamenať aj, že dáte Decrease Accuracy na všetkých enemákov. Um, ako vravím, ja nepozerám uh, videá o tých hrdinoch od nejakých iných youtuberov alebo podobne, takže nemal som ešte tú čest si vyskúšať Morrigane, keďže nie som na žiadnom test serveri a nevidel som to. Takže určite dajte vedieť dole do komentárov, ako to je, či dávate iba ten jeden alebo to dáte do všetkých. Um, D-Crisis ako je si je fajn do Hydry napríklad, ale inak ten debuff nejako extrémne nevyužijete. Využíva sa aj pri Bombermanovi kompozíciách, ktoré ho nesolujú, ale, ale idete tam. Ale to je asi tak, asi tak všetko, kde, kde tento debuff nejako reálnejšie využijete. Jej trojka je viac menej ako Lisandrina, len trošku slabšia. 75% vybukovaná 100% šanca na to, že dekrysnete termeter všetkým enemákom o 20% a Fílnete turnmeter svojich spojencov o 20% a ešte dáte aj veľký increase speed buff na všetkých na dve kola. Má to 4 kola, um, 4 kola cooldown vybukované. Um, dojdeme si ešte pasívku a hneď si ju porovnáme aj s ďalším hrdinom. A jej pasívka je celkom zvláštna. <laughs> She who is dead, Hej, ona ktorá je mŕtva. Um, na začiatku kola dáva Hill Reduction na dve kola na NMA, ktorý má najnižšie HP. Um, keď sa to takto hovorí, tak by to malo byť najnižšie akože momentálne HP, hej. Um, nie max HP, ale proste to, ktoré má akurát v tom danom momente. Tento debuff nemôže byť removnutý, transfernutý, rozšírený, hej, sprednutý. Alebo jeho duration nemôže byť ani inkresnutá, ani decreasenutá, či už um, alebo spojencami. dáva ešte aj um, auru, 19% má speed 112, čo je celkom podstatné, akuračka um, 10. A teraz si ju poďme porovnať s hrdinom, s ktorým by mala byť porovnávaná a to je Lisandra. Lisandrin spel, ktorý je veľmi podobný, ktorý tiež dáva na všetkých increase speed, filuje terméter o 30% a decreaseuje terméter o rovnako 30% má to tiež 4-kola cooldown. Čiže, v čom je tento spell iný ako tej uh, Maranix? O 10%. O 10% viac filuje a o 10% um, viac aj uh, uberá tým enemákom. Potrebujete úplne rovnako akuráčku na to, aby ste decrysli a nepotrebujete rovnako nič na to, aby ste nabafovali um, svojich spojencov. Jediný rozdiel je, ak sa nemýlim, že Lisandra dáva ten increase speed buff ešte pred tým, ako filuje a decreaseuje turnmeter. Tá Miranix to robí v opačnom poradí, či Miranix, sorry, Morrigane. Ona najprv decreasene turnmeter všetkým oponentom, potom boostne turnmeter a potom dáva increase speed. Rozdiel to robí asi iba proti Torminovi, Nenapadá mi nič iné, kde by to nejako výrazne spravilo rozdiel. A um, Lisandra má v podstate ešte 24% auru a nie 19%. Lisandra má base speed o 2% menší, Akuračku má rovnako. Takže ja by som, ja by som um, túto Morigane určite porovnával s Lisandrou. Čiže um, ak um, ste napríklad v takej fáze, že Lisandra by vás veľmi potešila, tak Morigen bude pre vás úplne ideálna, si myslím. Um, tie, tie, ostatné spely ju robia teoreticky možnú do Hydry, ak ak by ste naozaj nemali nejako extra veľa hrdinov, ale, ale dá sa proste využiť v ako booster. Je to, je to celkom fajn spell, ale ako hovorím, je to proste slabšia Lisandra. Neviem, prečo jej dali tento spell takýto. Mohli jej to dať tak, ako má Lisandra. Alebo je to mohli spraviť napríklad, že dekrysne ten meter o 40%, ale má 20% filne svojim. Alebo, že dekrysne... Nie, niečo. Mohli, nemuseli to spraviť proste iba o 10% slabšie ako Lisandra. Mohli to nejako okoreniť. Mohli tam dať... Neviem. Neviem, proste podľa mňa, podľa mňa tam mali dať nejaké, nejaké iné čísla. Nie iba proste každé. Toto je ako keby, že, že musia nerfnúť Lisandru, tak jej proste dajú o 10 dole. E, fakt takto to vyzerá. Takže je Morigen nejaký úžasný hrdina, nie. Je Morrigan zlý hrdina? Nie. Um, Morrigan je taký, taký lepší priemer hrdina. Asi, asi, asi tak by som ju nejako označil. Inak vyzerá fakt akože exkluzívne. podľa mňa ten skin sa im extrémne vydaril. Ešte aj tuto, ten tento nejaký runový kameň alebo čo to je, čo je jak jej kotva. Um, tuto proste tie, tie dlhé, dlhé čierne nechty, žilové nohy, tuto nejaké reťaze, proste samé zámky, um, vlasy úplne insane. Ako ten skin je proste naozaj na extrémnej úrovni. Jeden z najkrajších skinov podľa mňa fúzií za strašne dlhú dobu. Jeden z najkrajších skinov celkovo podľa mňa za, za, za dlhú dobu. Ale, ale ten nechyt je, kid je taký, taký proste zvláštny naozaj um, neviem, že či prichádza nejaký content, kde, kde, toto bude, kde healer reduction bude nejaký strašne dôležitý alebo, ten decrease accuracy alebo ten decrease speed naozaj neviem úplne, čo si mám o tom hrdinovi myslieť um, každopádne poďme sa pozrieť um, na, na to z koho sa skladá skladá sa z epika Myciliac Pristorn zase excelentný skin ako dajú mu akeby um, krídla z parožia tu má nejaké proste kosti uh, no a, ako inak skôr by som myslel že to je žena ale tak so, to brúcho ok um, jeho spely Úplne iba v rýchlosti um, bol, bol nerfnutý, um, strašne veľa youtuberov a o ňom hneď dávalo, jak je insane. Um, Raid ho stihol bafnúť ešte predtým tým, jak vyšiel. <laughs> má šancu dať nejaký poison, niečo podobné, ako Steel Skull. Um, zase má šancu um, aktivovať uh, poison vybukované na 100% um, každým hitom, takže dvakrát by um, keby dal damage toho poisonu jeho um, A3, AOE, 75% šanca na to, že dá dva poizny poison sensitivity, healuje sa za každý poison, ktorý tento spell um, dal. Um, niečo podobné, ak dajme tomu možno Urogrim alebo Dark Kale, taká nejaká kombinačka, taký možno slabší trošku aj Theodor aj keď teda nerobí nič s H.P. Burnom, či čiže... Taký, taký, nejaký, um, taký nejaký hrdina. Um, Zároveň si ešte zvyšuje HP, DF, ale tak iba do, do 25%. A, a staty má um, OK, ale toto je na 50 takže reálne má tie staty asi trošku lepšie. Takže naozaj dosť dobrý epic, ktorý ale bol nerfnutý. Prerko je z um, novej, novej faction a a k nemu, k nemu sa určite pozrieme aj neskôr. Veľmi, veľmi zvláštny lukoprak. Neviem, čo úplne toto má byť. Um... vysvetlí mi toto niekto? <laughs> čo má akože toto byť? Ako zvykli sme si, že nedávajú tetivu. Ale že dajú tetivu, v strede luku No, um, OK. OK, a ako povedali si, že asi v hre je malo teťu, tak proste dáme tam jednu len tak. Má luk, ale na čo by sme mu dávali na ten luk? Dajme ju na parožie, ktoré vychádza do stredu. Neviem, fakt, fakt, fakt netuším. Um, Axon dobre zachytil, takže vraj dáva, dáva solidný damage. Um, toto je jej A2. A... Ej, je tam nejaká šanca, že dajú random skill um, on cooldown. A keď niekoho zabiedáva si Perfect well, takže asi to Rerko sa bude dať využiť vo faction. Ale, ale Faction Wars s Sylvan Watcherou um, nepríde ešte, ešte hodne dlho. Takže tento hrdina sa sklada z 4 um, spirit epikov a 16 um, rare champov. Teraz prichádza ten bod zlomu. Um, otvoríme si otvoríme si plán fúzie. Ja sa dám doľava. Dúfam, že som um, cez celé video nebol cez skilly. To by ma mrzelo, keďže som bol na pravej strane. No, ale um, ved sa má tak, že toto je, ak sa nemýlim, Prvá fúzia. Kde sa nedá získať epic? Čiže ak ste si mysleli, že predošlé fúzie boli ťažké, tak táto fúzia je ešte ďaleko ťažšia. Na to, aby ste získali Morigan, musíte spraviť um, úplne každý jeden event, úplne celý, aby ste proste získali um, tých hrdinov. Čiže Skrátke, keď si otvoríme hop, keď si otvoríme Champ Train musíte ho spraviť aspoň po 9300 keď si otvoríme Art, okay, tam je iba jeden, proste musíte spraviť úplne každý jeden z týchto eventov um, Ešteže, ešte že aspoň zatiaľ to tak vyzerá um, v Champ Chase bude iba jeden a v Samon Rushi bude tiež iba jeden aký je s tým problém? Samozrejme, keby tam boli dvaja, hneď by to znamenalo, že asi bude za väčšie body. Ale aký je problém so Samon Rašom a s Champ Chaseom ten, že tento víkend bude Champ Chase na Sakredy. Hej, dvojnásobná šanca na Sakredy. Celkovo Champ Chase so Sakredmi je strašne náročný, lebo samozrejme zo so Sakredou vám padajú hlavne epiky, aj počas e, dvojnásobku je to proste stále 88% šanca, že vám padne epik. Takže logicky je tam proste obrovská šanca, že vám budú padať epiky. Čiže vy musíte otvoriť veľa sakredov na to, aby ste vôbec získali to rérko, ktoré bude, vymyslím si, sa 2000 bodov, dajme tomu. Môže byť hoci kde od 1500 do 3000 bodov, alebo do 2500, dajme tomu. V takom nejakom rozmedzi by, by sa malo nachádzať. Hádam bude čo najnižšie, a potom cez Summon Rush, ktorý bude ten ďalší víkend, čo je najlepšie na body počas Summon Rushu? No, sakredy, ktoré si miniete počas tohto Champ Chase-u. Rush, keď je, tak sakred vám dáva 500 bodov. Takže tam, keď otvoríte 5 sakredov, zaraz už máte 2500 bodov. Ja dúfam, že nedajú rérko cez 3000 bodov. To by bolo podľa mňa dosť nechutné, a hádam to nespravia. Ale jedno môžem povedať, a to je isté, že táto fúzia je zatiaľ najťažšia tým formátom, ako ju spravili. Kto si pamätá, tak Brogny bola celkom ťažká fúzia. To bolo kombinácia fragmentov a klasickej fúzie. Neviem, či to spravili od vtedy už. Či Brogny neboli jediný svojho druhu. Alebo Marisa mi niečo, že bola ešte jedna taká. Um, tam ste museli získať všetky fragmenty na epiky a, a myslím, že sa tam tiež um, nedal získať žiadny epik ako keby dvakrát, ale zase mohli ste aspoň nejaký event skipnúť, lebo dalo sa tam získať tých fragmentov viac vďaka nejakým na turnájoch a podobne. Tuto taká možnosť nie je. Tuto je jediná možnosť mať šťastie a otvoriť si ho z šardov, či už toho epika alebo tie rérka. Vtedy môžete skipnúť nejaké eventy ale tá šanca je veľmi malá. To by ste museli proste otvárať kopec ancientov a aj tak by vám nemusel padnúť. Takže určite tu bude najväčší problém práve, práve tie šardy a rovno vám hovorím, že ak nemáte tých šardov dosť, tak asi nad tým ani nerozmýšľajte. Ak máte tých šardov tak, že si nie ste istý, tak ja by som vám odporúčal cest tento champ chase neotvára sa kredy. Otvoriť to um, ideálne pomocou mystery shardov alebo nejakých champov, ktorých si odkladáte alebo niečo podobné. Ja vám hneď ukážem príklad, že ako ja si pomôžem pri tomto champ chase a a nechať si kredy na rush. Lebo mm, sakredy pri Samonraši sú proste úplne že isté body. No. Um, čiže čo ja hovorím je, že mňa táto fúzia bude extrémne ťažká a pokiaľ nemáte dosť šardov, tak rovno si povedzte, že ju skipnete. Akože úplne, úplne, úplne v kľude. Proste ak nemáte žiadny sakret teraz napríklad, tak ani nad tým asi nerozmýšľajte, keď máte skoro, skoro žiadne, žiadne šardy. Ja, ja do tej fúzie určite pôjdem, um, lebo ten hrdina sa mi extrémne páči. Tuto vyzerá ešte lepšie ako in-game ale ale in-game vyzerá fakt podľa mňa krásne. A čo ja napríklad um, spravím počas um, Chase'u je Brodmau fúzia. Broadmau, fúznutie Brodmau je nekonečné, môžete fúzovať dokola, um, hoci kedy, hoci koľkokrát a dávam to 350 bodov. Ja mám momentálne iba dvoch týchto, ale až napríklad štyroch týchto, štyroch týchto, štyroch týchto. Takže ja budem vedieť spraviť dvakrát x to je hneď 700 bodov. To sú teoreticky 3 sakredy, hej? 3 sakredy sú 750 bodov. Takže um, ja iba tým, že dám tam, okej, okay, 2 milióny silbru, ale, ale získam 700 bodov len tak a nebudem musieť na to otvárať viac um, tých sakredov, ktoré budem môcť pošetriť práve na ten Champ Chase. Zároveň Shardy, um, Richardy um, mám ich skoro 2500, takže mám ich dosť a Vojchardy ani Engine Chardy, a mimo špeciálnych eventov, ktoré presne ja vyhľadávam, um, absolútne neotváram. Vojčardy prakticky iba počas dvojnásobnej šance na Voidy a Engine Chardy, ako viete, na Guaranteed Champa alebo ako bol napríklad teraz ten extra Lego, keď, um, keď som bol blízko Mercy, um, respektíve som mal dosť Shardov uh, na to, aby som sa dostal do Mercy. Um, takže... Takže takto nejako um, k tej fúzii a samozrejme budete potrebovať aj um, tieto potiony, ale to myslím si, že už nie je dávno problém, odkedy sú um, stage 20 tých, tých keepov, tak naozaj sa to dá um, nazbierať celkom ľahko a samozrejme budú tam tie artefakt uh, enhancement, um, champion trainy a podobne takže tiež vám pomôže, keď um, budete mať narobené jedlo, nie ako ja, nemám skoro žiadne, <laughs> ale, <laughs> ale um, čo, si sa, čo, si sa, tam, čo si sa tam isto porobí a nájde. <laughs> takže, takže, takto k tej uh, Miranix, nie Miranix, Kurník, Morigane a toto video je vlastne ako odmena za tých 100 lajkov, ktoré, ktoré ste dropli na, na to video, ktoré som robil, kde som um, o to žiadal. Takže, díky za to a jo vidíme sa opäť pri ďalšom videu. A ešte stále není správené to video, ktoré som vám slúbil za tých 70 lajkov, ale cez víkend ho určite zmáknem. A môžete sa tešiť aj na video o tej novej Fiction plus nejaké nové... Um, nejaké novinky ďalšie. A chcel by som sa vás opýtať, um, že či by ste chceli návrat palacinkarium News, viete, ten taký markizácky štýl, kde vám um, v košeli, kravate alebo čo... Um, od stola um, budem hovoriť um, tie informácie takým tým vtipným štýlom um, dám tam nejakých reportérov a um, ak sa podarí teoreticky tarhy alebo niečo, alebo ja z nejakých zvláštnych situácií um, že by som to tak nejako okorenil tie novinky alebo, alebo radšej chcete obyčajné novinky zaujímavá ma váš názor lebo mňa to fakt bavilo robiť tie palacinkarium news ale ale nejako extra to to nemalo videnia, že obyčajné video, ktoré spravím, kde proste iba keď sa má viac videní. Um, čiže ako mňa to baví, ale že či to reálne vám niečo dá. Um, ak sa pri tom nebavíte a ešte ani neviete tie info, ktoré tam ja hovorím, tak, tak to potom asi nejako extra nemá zmysel. Takže, takže to by ma zaujímal váš názor na to, ktoré by ste radšej chceli, úplne klasiku alebo, alebo také niečo. Takže odo mňa všetko a držím palce. Чау тебе.